Určite každý z vás vie, že každý Minecraft svet má svoj vlastný seed. A dneska sa pohrieme na top 10 najlepších seedov v Minecrafte. Prvý seed spawneme sa na takom krásnom mieste, kde je mesa biom a takéto krásne vysoké hory. Tu je takýto krásny mesa biom a zase na opačnej strane sú takéto krásne vysoké hory. Toto miesto je veľmi pekné, tu kebyže je nejaký postavený dom na tejto vode, no tak podľa mňa by to bolo strašne pekné. Na ďalšom seede sa spawneme v dedine na takom väčšom ostrove a ak sa rozhodneme kopať po zem, tak nájdeme Trial Chambliss. Je to tu velikánske a hneď pod spawnom, kde sa spawneme, je toto nice, no tak tu sa i nalútime na full armor. Na tomto seede sa spawneme na takomto krásnom velikánskom ostrove. Je tu Dark Oak biome, sú tu skoro všetky dreva, aké sú v Minecrafte a hneď blízko spawnu nájdeme Villager Outpost, tak môžeme sa aj tu nalútiť z tejto čestky a rovno môžeme zajsť do džungly. Na ďalšom seede sa spawneme na takomto velikánskom a krásnom ostrove, kde je Cherry Grove biome a okolo celého Cherry Grove biomu ide takto krásna rieka až úplne do okola celého ostrova. A za riekou tohto ostrova nájdeme opustenú dedinu, na ktorú je malá šanca a rovno tu aj nájdeme takúto okrúhlu jaskyňu a okolo celého bioma je jedna takáto veľká hora. Na tomto seede sa spawneme v Cherry Grove biome, v ktorom sú 4 dediny. Áno, 4 dediny. Tu je 1, 2, 3 a 4 dedina. Tak kto by sa chcel rýchlo nalútiť, no tak tu sa nalúti raz, 2. Na tomto seede sa spawnete na takomto velikánskom kopci, ktorý vyzerá veľmi, ale že veľmi pekne. Máte tu rovno Dark Oak biome, ľadový biome, že sú tu tie velikánske hrubé Dark Oak stromy. Tento seed je síce samý strom, ale sú tu Dark Oak samé velikánske stromy. Pozrite sa na nich, aký je to velikánsky strom. Ak pôjdete trošku ďalej, no tak nájdete tu takúto dedinu, ktorá je blízko pri mori a hneď tu pri tejto dedine je potopená loď a ruin portál. Na tomto seede sa spawneme tu na vrchu tejto dediny, ktorá je na takom levitujúcom kopci, ktorý je vo vzduchu. To vyzerá veľmi zaujímavo, ale je to i zase veľmi pekné. A kebyže ste sa chceli stade dostať dole, no tak asi iba stačí skočiť do tejto vody. Na tomto seede sú skoro všetky stromy, aké sú v Minecrafte. A tu je ten Pale Garden biome, ktorý je velikánsky, ale že fakt veľký. Potom tu je Dark Oak biome, ktorý má tieto velikánske stromy. Potom sú tu klasické Dark Oak stromy a potom je tu normálny Oak biome. A ešte predtým, ako vám ukážem náš ďalší seed, no tak by som vás chcel poprosiť o odber a like. Ďakujem vám veľmi pekne za 114 odoberateľov. Dali sme to strašne rýchlo, no tak chcel by som dať 200 odoberateľov. Ak dáte odber, mne to veľmi pomôže, je to zadarmo a trvá to len pár sekúnd. A ďalší seed je takýto ostrov. Na tento ostrov, ktorý je veľmi pekný, ale musíte sa dostať na tieto súradnice. A čo je zaujímavé na tomto ostrove? Najviac zaujímavé je asi toto. Áno, je tu Mushrooms biome, takýto velikánsky Mushrooms biome. Takže máte tu velikánsky Mushrooms biome, takýto krásny maličký ostrov, na ktorom je dosť stromov, no tak tu by išlo si postaviť nejaký malý pekný dom. Tak pre dnešné video už to bolo všetko. Ak sa vám video páčilo, no to nezabudnite dať like, odber a zvonček. A ak by ste aj vy si chceli vyskúšať nejaký z týchto seedov, no tak určite sa pohríte dole do popisu, lebo tam ich budete mať všetky. A kebyže ste chceli ďalší diel, že by som napríklad natočil top 20 seedov v Minecrafte, tak mi to určite napíšte dole do komentára. Tak zatiaľ ahoj!